na tvoju otázku, čo sa deje v ľudskom tele počas tej metodiky kódu výťazov, keď vlastne človek opakovane mesiac, dva cvičí, dýcha a mení svoje podvedomé postoje. Ak by som mal povedať, že dochádza k zvýšenej odolnosti voči stresu, a to znamená, že čistíme vlastne všetky spúšťače stresov na to našom podvedomej úrovni. Dochádza k zlepšeniu cirkulácie krvi. Hej. Dochádza k produkcii endorfínov a ďalších neurochemikálií. To znamená, že náš mozog prestáva produkovať kortizol, hormóny kortizol a adrenalín a začína spúšťať viac hormóny šťastia, serotonín, oxytocín, lacitín a dopamín. Dochádza k určite podpore detoxikácii tela a buniek, samozrejme pri správnom dýchaní cez nos, pri tej podpore CO2 a v týchto praktických cvičeniach dochádza určite detoxikácii každej bunky nášho tela. Dochádza určite k zlepšeniu, to som si všimol, k zlepšeniu funkcií mozgu a hlavne koncentrácii. Ja keď pracujem, ako teraz mám dvoch výborných lyžiarov, s ktorými pracujem a naozaj týchto mladých 15-ročných chlapcov je obrovský taká úloha a veľký význam má, aby dokázali tú minútu a pol sa absolútne koncentrovať, kým letia dole tým kopcom, venovali pozornosť iba tej najbližšej bránke, aby mali nastavený mindset. Takže tá práca s mozgom naozaj je veľmi dôležitá a nastavenie tej vízie je proste toho, čo očakáva. Potom je tam veľmi dôležitá, ako jeden z výsledkov je tiež regulácie hormonálnej rovnováhy, tak to je tiež samozrejme u ľudí, mám 70-80 ročných ľudí, ktorí sú v mojom programe. Je to od 15 rokov a vyššie a u každého proste táto regulácia je veľmi dôležitá. A potom nakoniec mám majstra sveta Maťa Foriša, ktorý vlastne povedal, že tá regenerácia a posilnenie svalov je úžasné pri aplikovaní tejto metodiky. Takže k tomu všetkému a ešte ďalším veciam dochádza ak ľudia, hoci online pracujú so mnou. Hej, a aby som mal povedať, že prečo online, pretože som z toho uplatnil, keď chodili za mnou, chodilo 15-20 mladých chlapcov na Bratislave, dobre, keď poprší, tie sú zápchy a všetko možné, tak som stále niekto meškal a bol nervózny, že proste bol smutný, nestiato, tak som vytvoril tento systém online a naozaj ono to funguje, hoci cez online, tieto všetky procesy v ľudskom tele dochádza k týmto procesom a naozaj tá výkonnosť vďaka tomu u ľudí, či je to v akékoľvek oblasti stúpa.